Chcel by som vám porozprávať rozprávku o červenej kárkulke. Za dedinou v malom domku, kde nič dobrého nepočká, žila jedna stará flandra a červená čiapočka. Žilo sa im celkom dobre, večer zažili lampáče, odnieli si pri nich piči, veľkou kefou na fľaše. A v tom nudnom položení zachceli aj chlapčiska, ktoré by otočili piesňa zlavé pičiska. Nikto k ním však neprichádzal, iba vietor z komína občas sova zahúkala. Potom prišla novina: stará mama skapáva vám na smrteľnej posteli. Skríkol na nich drevorúbač, len tak letmo od dverí. To je ono, vraví stará, nech jej skape babička. Veď červená čiapočka je jediná dedička. Zas budú prachy na chlast, na drogy a cigár. Nech tú kurvu nakazenú všetko potom rozpára. Nabalila stará košík pre červenú čiapočku. Daj túto medicínu, mrkla na ňu bočku. Je tam arzen, vápno, soda, leté piče z Honda 3. Prehodí sa hore chanžou, nenaráda raz, dva, tri. Ako išla horou čiernou, s košom plným dobroty. Len čo slova zahúkala, už si srála na pety. Ale to však nie je všetko, čo ju v lese čakalo. Ozvalo sa z hory vítie, to ju strašne lákalo. Bol to vlčko mrduchtivý, stará mrcina, v celom lese prezývaný veľká cicina. Vyskočil hneď spoza kríčka, nemal náladu, vajíčiska mal naježené, kokot popradu. Kokot popradu. Stoj ty, hajtra nakazená, dole kalhoty, budeme mať celý večer plno roboty. Pičisko ti poprevraciam celé na ruby, potom ti ten hrčak vrazím celý na huby. Už sa na ňu s kokotistrom leskou bracia, keď tu ona náružlivo chňap ho za vajcia. Som sa karta otočila, vlčko oči vyvalí a ona si ten kokotisko celý dnuka navalí a strčila si ho tam celý páj so syrom. Vlčko taj strieka sa aj gejzírom. Umrdám ťa, vlčko, takto na ňo volala, zostane tu z teba iba suchá mŕtvola. A na vlčka prichádzajú už mŕtvolné driemnuty, cíti, jak mu prečerpáva tie jebacie hmoty. Už by aj chcel utiecť, dozadu sa obracia, no na ho pre istotu pevne drží za vajcia. Vajec má už iba šupu a z kokota opratý. Nedožil sa vlčko rána, leží si tam skapatý. A tá kurva nakazená stojí nad tým bojskom. Cecky ostro obtiera si, piču honí Boriskom. Ďakujeme, dámy a páni. Jo, na Hej, to bolo pre vás.